musím priznať, že ja som zastanca toho typu urbanizmu, vďaka ktorému sa mesto môže rozvíjať. Tou základnou premisou je nejaká rozmanitosť toho urbanizmu a sekundárna premisa je využitie všetkej dostupnej infraštruktúry. Moja ambícia je robiť to citlivo s ohľadom na to okolie. Mám svoju srdcovku a neviem to vystihnúť lepšie, ako keď poviem, že každý jeden ten projekt. Každý jeden ten projekt prešiel počiatočnou fázou, tou výhľadovou, tou víziou a vtedy to bol priestor pre mňa sa najviac angažovať. Moja hlava je tak nastavená, mala potrebuje niečo stále vymýšľať, stále sa v niečom vrtať, takže preto keď mám trochu času, tak pomedzi návštevy mojich kolegov alebo prestávku hrám šach, lebo tá myseľ ako keby si nevie oddychnúť. Jiu-jitsu má veľký vplyv na moju osobnosť ako šport. Prídem do práce, tak prirodzene som šéf a mám tu nejakú autoritu, ale keď prídem tam na žinenku, tak jednoducho som len ordinary guy, radový chalanisko, ktorý sa musí zaradiť do procesu a musí sa vedieť naučiť následovať. Moja silná stránka manažéra je, že ja keď sa do niečoho zakusnem, tak málo kedy upustím a hľadám radšej cestu, ako to spraviť, namiesto toho, ako hľadať nejaké dôvody, prečo by sa ten projekt nemal podariť. Ja tak asi iba pôsobím, ale nemyslím si, že to korešponduje s tým, čo v danom momente cítim. Asi by ste boli prekvapení, že koľkokrát v živote som nesvoj. Viac ako si myslíte.